Vo sáp, vážení, vítajte u môjho ďalšieho dielu, môjho podcastu Story z Dory s Petrou Uradničkou a jej manželom Markom Uradničkom, ktorý si ju zobral len tak, proste nikto mu nedržal hlavu či zbraň pri hlave, proste bolo to z jeho iniciatívy, čo uznávam, Starky. Tak, toto je znak pre domáce násilie, ak by ste nevedeli. Ale nie, čaute. Ja som Bergy a dostal som pozvanie, ktoré som prijala. Idete ide ma vyspovedať. Tak to už ráno na vás. Či mám si jadaj otázku od to, <laughs> <Hey, boli> to <laughs> <do fajn. laughs> Celkom ti <či> to ide. Čau. <coughs> <coughs> ja. Tebe to tak dobre ide. Áno, ja som taký zhovorčivý. Ja som, ja som taký sám s sebou. <coughs> Nevídeš, že Ale lepšie by bolo byť sám s tebou. <laughs> <coughs> Nemôžem ísť. sa teraz? Červená. Áno, dobre, hovorím. Váš podcast. Dostala tak na piču <coughs> Nie, nie, váš podcast, poďte do mňa. Benchlayu. Inak možno aj ja, no. Keď, keď, som, sa mi... teba, keď som ju videla na posledný... Láska, zdravím Predstav ťa. Predstav si to doma, že... Adamko, poď. Ale toto by teoreticky mohla byť sexuálna poloha uh, blowjobová, v podstate. Teoreticky áno. Holia. <líž> <líž> nie, ťa to dneska napadne vyskúšať. Nie, nie, nie. Už to skúšali, že? <líž> Počkaj, ale teraz dvíha väčšie váhy, takže teraz by si to mohol... zdvihla Hovorím, že by zdvihla. Ale nereálne. Už to není, že... Ja si myslím, že Kika nebenčuje ani. Nemyslím si, že benčuje. Myslím, že teoreticky akože nevidel som, že by benčovalo. Možno nenosiť cez prach Adam Kiku, ale Kika Adama. To bude naša svadobná fotka. Ona nám v šatách, bude takto. Ona. Ty v šatách, Ty v, šatách. v, šatách. <laughs> v šatách. vliku, ne? nee. Potom by ste sa mohli bať, robiť dva, fotku. Obi dva ja v Potom by ste sa mohli dohodiť fotku do grafiky Kiki, aby si ľudia vedeli predstaviť, že, že o čom sa bavíme. Hej, hey, určite áno. Ne. Ne. Ja, ale naozaj, že... keby niečo také malo byť, tak prosím pošlite nám video, my by sme to chceli vidieť. A my to, myslíme to benčovať sa, to, cej, to fajku. Hey, jedine. Keby si chcel, tak to aj predáme. Ooj. Čo ťa včera škrtila? <laughs> Mám moc pevný stisk. <laughs> no pomená na to, na ženy. No. Ale nie, vítej medzi nami, ako sa máš. Je ti to s nami dobre? Áno, áno si miernu šikanu. Nie, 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 nie. Proste to napísal som život. To je tak proste. Nemôžeš, nemôžeš chodiť s fitnesskou bez toho, aby si si nevedel zo seba urobiť srandu. To proste príde. A hlavne nej ne ja, ktorý som proste nižšieho vzrastu, som útlý, uh, s miernym podbrúškom, Čiže ako ono teoreticky, ja som na to zvyknutý. Všade kam dojdem si zo so mňa robia piču, že... Si taká verzia Tyson a Furyho zvyšu. Áno. áno. Šikovný s brúškom, ale malý. Áno, to je, keď si objednáš zvyšu sedačku, tak ti nedojde dvojmetrová sedačka na sedenie, dojde taká tá miniatúra. Na telefón. <laughs> Pre No tak to som ja s mojou priateľkou. Ale akože ja ju aj všetko, veď jo, je to jej hobby, baví ju to. Ja. Zdvíhať ľudí vo fitku a, a robiť silový <laughs> trojboj a tak ale ty si začal trénovať, tak za chvíľočku môžeš, no aj ty ju zdvihneš. Pokiaľ nepôjde na Strongmana, je to furt v pohode. To A som povedal, že pokiaľ má menší kokot ako ja, je to fajn. <coughs> A jak ste ne. na tom teraz? Už akože... <coughs> jak si na to no? nadal? No, <coughs> zatiaľ vám <coughs> stále vedem. Sám nevyhravám. <coughs> <Stále vyhrávam. coughs> zatiaľ stále vedem. Určite. Let me see. <coughs> keď ho chceš ukázať môžeš ukázať <tototiví> svetu? tak keď to obe dlho aj ja Ukážem kokot vieš ale veľa ľudí by sa tešilo pretože veľa ľudí zaujímalo aký máš veľký kokot áno áno tak mm -hmm. napíšu a nejak sa prosím budeme vedieť dohodnúť hľadám sponzoring na zápas takže keby niekto chcel beri An... z Rakúska od starých dôchodcov <totiví> že <záležený. totiví> <Či> robím operku <totiví> robím operku Darím a masáže. Te. Dobre, poďme, lebo sa mi postaví penitky. <laughs> Od tých rakúšanov. Na tými rakúšanmi. Čiže my stále ideme, my to máme takto kamarátsky. Je to takto kamarátsky? Uh -huh. Áno, my ja si tu to nebudeme proste, že... spovedať, ja že, otázka, proste, odpoveď, otázka, odpoveď, tu nie si na výsluchu. Ne, práve, že my, Ale sme to, my to, máme policajtou. celé takto. Ale môžeme je zavolať policajtov, keď chceš. Je to lepšie, ne? Nie, akože áno, je to také kamarátske, áno, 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 to je, to je dobré. To je také nenásilné. Zatiaľ. Zatiaľ. Za chvíľku, len. Odpoveď za tú otázku. Nie, Nie. ale pri nás. No takže, aký máš veľký ten kokot? Takže toto fakt známe. Lepšie preskočiť ako obísť? Mm, mm, mm. Dvakrát obísť a potom preskočiť. Solidných 6 cm. Dobre, super. Nie, ja neviem, to akože nikdy som si kokot nemeral. Akože myslím si, že boli reálne takéto aj keď na základke takéto no. veže, ako že akože medzi kamarátmi, že koľko, no a pravidka a takéto. Ale Bolo aj taký pepino test. Napadlo si odmerať kokot. Ja si myslím, že mám, mám taký, by som povedal, že priemer. Ne si neviem, priemer ne, je 12. Priemer je 12. už, že vraj už 15. Ja tvrdím, že tak to 15. mám podpiernu. Keď je 15, tak podpriemer. <laughs> keď je 12, tak priemer. Inak to je fascinujúce, že ste tam nikdy nenapadlo proste zobrať pravidka. Vy ste nedostávali taký ten pepino test? Hmm. To bolo tak pravidko, jedno bolo, že no, test. a potom boli ešte dierky, že vlastne podľa hrubky a, a to ti vyhodnotilo, že... To boli nejaké vernostné body, že keď si kúpiš príliš veľa pepína, tak dostaneš test? Kodami? Ne, to okay. u lekárky som to mal. Tak to teda... Prečo no, <sú> ti to urológ, lekárka urológ. dala? Potom pripni sa na lekárku, určite to bude zaujímať viac ľudí. Ne, to bolo, že... Povie Pepino test. On došla, tam, že počkajte, pán Uradniček, Dobre, taktože, taktože. Aha. <laughs> to bolo, pro... tuším, to bolo pepino, ale proste bolo to pravitko a malo to štyri otvory. A ty si to proste... Niečo takéto som ale videl. Je, na Niečo podobné som no? videl. A, ja a, a štú... centimetra hrubka vyšiel ti z toho, že si žrebec alebo nejaká taká pičovina. Uh, uh, pár. Pár. No akože, čo viem a registrujem je, že, že také také, že otvory kvázi na hrubku ale nikdy som príklad, ja som sa dozvedel až nedávno reálne, že kondomy není, že, že, sú podľa veľkosti. Potom no. mi to napadlo, že kamujeme, to je logické, ale ja som tých kondomov veľa nenakupoval. Preto, preto by som asi... Mal na tu doktorku? Rozpadom, môj herpesy a takto, ale <laughs> uh, že tiež volali niekedy po kondome, ale tak dorticky má to logiku, hej, že hrúbka, veľkosť, No, Hrub, asi, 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 proste nejaký indiantý kokos z Ameriky, čo má koko, jak ja pred laktie, nebude, nebude mať taký istý kondom, jak ja. Iš. To by to malo ježi... čapičku, len tú jarmolku, víš? Jedine, ježi... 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 že by ježi... Ježiš, Maria. No, <súr> dobre. No, dobre, takže nebudeme centimetr, nevieme centimetr, ale Nevieme, štandard. Štandard. Možno sa to tebe zdá, ako štandard je to bakula. No. že akože štandard je to určite. <súr> A neviem, čo, keď hovorí, sa ten nejaký tak pod podkýňa proste? Čo? Tak to je chudak. Pomáha si proste, chodí jak na troch. Kúkam, asi neviem prečo. A Teraz ja podľa klip. mňa, otázka, teraz hm. no ja otázka, ktorá akože reálne mi to tak napadlo, že že skôr podľa mňa menší a viac menej taký, že hrubší ako veľký a to, podľa mňa tú ženu musí aj boleť. Reálne. Fakt, že tie veľké kokotýve to je podľa mňa extra keď si to tak reálne zoberieš. Neviem, neskúšal som veľký kokot, ešte, keď ti poviem úprimne. Povedal ženu. <sík> ale áno. Uh -huh. No. To bolo také zamyslenie. Bože. Ej. Si mala väčšie ako môj? Ups, asi nie. Si mala väčšie ako môj? To ne... <sík> nie. nie. Podobný, ale nie. Čiže mala. Vtedy, keď sme... <sík> Aj, než čo ma začalo svrbeť telo. <laughs> <laughs> Uroplázny gang. <laughs> Zase sme sa nič nedozvedeli. Nie, ne, nee, nikto to nechce, povedať. povedať. Hej. Černoch nám povedal, že ho má vedieť k Černoch. Nosil si plienku? Kedy? Keď si bol malinký. Tore detko nenosilo plienku. Keď... No, že vraj, o, otázka, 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 hej, aj na vás ľudia, to čo je za priebanú no, že Vraj, Africke Keď budeš mať detko. Africké deti nenosia. Áno, dobré. No, ne Keď budeš mať dieťa, tak mu nebude. No, ale preto majú také bakule. Hej, lebo že vrejkým máš plienko, ak sa ti zaparí a potom ti nerastie, ale oni ho majú voľného, tak gravitáciou rastie. my musíme sa porozprávať. Ono si v zásadnú chým ešte kupovala tie menšie, ne? Ja som mal ponožku. Ja som mal ponožke celý narvatý. Čiže ja keď budem mať dieťa, tak mu nebudem dávať plienku, pretože proste ja budem jak popsovi zbierať. Ako ja by som už len, ja radšej budem ochotný a radšej poviem svojmu synovi potom, že starý počúvaj ma, že jasné, že som ti musel dávať plienku, čo tebe, nenechám si ostrať, a už ťa celý byt. Je mi ľúto, že máš malý peníze, ale zase Ach, ber to mal. tak, že win, win. V tejto situácii to nešlo inak proste. Mm. Máš ho po mame, to si nevšimli. Čo je, že si mali také tie plachty, ak to povedal na to, no ešte maximálne. Áno, ale oni sú tam v prírode, tam je to v pohode, vieš. V, Koko, v prírode je to... neviem, či chceš, aby ťa u ujebal had do kokota, keď ho tam ťaháš za sebou niekde. Pokiaľ po není väčší had ako had? Áno. Aj. <laughs> To, no. to bol moment, kedy sa kobra otočila. <lávodil> a potichučku odišla. <lávodil> tak tie vtipy s Čakom Norisom. Vieš, že kúsla Čaka Norisa a kobra zomrala za 7 dní. Kamu, ja som si na týmto jednak veš, kedy zamyslel pred asi že týždňom, lebo Čak Noris, som no videl, jak boxuje na mm -hmm. vecine, kam on má nejakých 85 rokov. No. A no. on je starý a on už sa akože pomaličky blíži ten čas, že tu zrazu nebude. Hej, Ve, tu no. vekom proste príde. kukut, vtedy dojdu. No. Že čo on, že on si proste išiel oddychnúť? Alebo že čo proste, že... <laughs> že čo sa povie? Že čo sa Oni mene... ho podľa mňa naklonujú, aby sa to nestalo. On už má svoj klon, podľa mňa. Tak o 20 rokov mladší, aby ja zase išiel do istého etapu. Takže fakt, že ťažko povedať, tý, že čo on reálne bude... A nám aký máš body count? <laughs> <laughs> Bo to môže že povedať tak, že, ticho. <laughs> že aký máš k tomu názor, Mm -hmm. To sme chceli aj vedieť, že k body countu, a akože že... chceli sme Dobre. vedieť aj tvoj názor, ale môžeš nám prezradiť číslo. Vieš čo, že to. si klamal prezradím kike. To, <laughs> že keby Čajočka ti povie, že mala 100 typkov, vieš. Že prezradím to. Či ti to vadí. Uh, ale nemusíš. lebo ja som sa k tejto veci vždycky staval, akože tí čo, tí, čo vlastne kvázi ma poznajú, tak oni vedia, však aj tí, maj, všetci, a Bianka mi sa to veľakrát pičovala takto, lebo... Že si ja bol som... kurevník? No, áno. A, a, mm. Nechcel by som hmm. plať, ku... lebo čo je hmm. kurevník? Kurevník mi príde človek, ktorý má, nie, ktorý má ženu Ukazala a jebáva sa ďalej. Jaj? A to ináč, ja to berem takisto, že kurevník je proste človek, ktorý má ženu a jebáva že... sa ďalej. Ja to zase neberem tým, že niekedy keď povie takto tak to neberem ako nadávku. Hej, už to berem no, tak viem. nejako normálne. Ale, ale podľa mňa, aj podľa mňa čávo, ktorý je, že zadaný a jebáva sa ďalej, je, to kurevník. je kurevník. Áno, ano. podľa mňa. Kam, samozrejme, že zastávam všetky možné názory, nejdem nikoho presvedčovať o svojej pravde, ale toto je podľa mňa kurevník. Človek, ktorý je nezadaný a jebáva sa každý piatok s niekým druhým, uh, je, šikovný. je, slobodný človek. Je, je proste slobodný človek, ktorý... Zase, ja si to viem tak, že akože, respektíve snažím sa to nejakým spôsobom odôvodniť, radšej sa budem jebávať, uh, dokým si nájdem reálne tú babu, s ktorou už ma to pre... Lebo ja si myslím, že sex má určitý nejaký taký... Mňa to napríklad prestalo baviť. No. Veš, preto mám jednu frajerku, s ktorou som spokojný a ani ma to neťahá nejako, že za druhou ani nič, lebo zase len, podľa mňa to je tak, že človek len je zvedavý. Vieš, máš podprsenko máš kot gaďky, chceš vidieť, čo sa tam skrýva, chceš vidieť, veš, inak je to sex, je každý kurva iný. Mm -hmm. Že reálne podľa mňa ľudia sú len takí zvedaví a láka ma to, že, že niečo nové. Dáš si dole kokot, máš tam bobra, máš tam flytra, máš tam henta piču, to, to už je XY, to už ťa nemá jak prekvapiť proste, to už v kuse to isté. No pokiaľ to nemáš jak kúpať sú čapicu, alebo no, no, sa v tom dobra. nestratíš. Aj, takže máte to jak prekvapiť, ale <coughs> v podstate ide o to, že, že radšej sa vyblázním, keď som mladý a samozrejme s veškerov nejakú ochranu a tak ďalej, lebo to sú potom dosť ošemetné situácie ako potom uh, hľadať uh, to, čo som, že respektíve potrebujem stíhať to, čo som zanedbal, keď som bol mladý. Čiže radšej nech sa ľudia jebu. Aj chalani, aj babi. Tu sa nebavíme o tom, že nice. on je, ona je kurva a on môže, hej. Ja si myslím, že aj chalani, aj babi, nech si robia kurva, čo chcú. Ano, keď no, mi ty... pokiaľ sú slobodní. Pokiaľ sú slobodní. A hlavne ešte, keď mi nedáš chorobu, budem ti vďačný tak toto berme, že? že staráme sa o sebe nejakým spôsobom. Okay. Že... No. Aj to vieš, že veľa sa len, že Ježiš Maria, že s kondomom, no nezajbem si s tebou s kondomom, lenže že ty piča hlupa, počúvaj ma. Tam sa budeš ošívať ešte ďalšie dva týždne a potom nebudeš mať detsko, boh vie, koľko takýchto kokotín si už prešla. Takisto aj chalan, hej, že ty koko, takisto si daj kondom. Takže tiež by som asi už odstupom času striezol, ono by som Pokiaľ to povedal, to nej, že tak tak, že sa fakt niekedy. poznáte dlho a viete, že ste obidva čistí. Uh, no. Hej, ale vieš, ale Môže sa stať, hociča, môže sa stať No, áno. A ďalšia vec, aj to pH-čko. Kámo, to není choroba. ph keď máš iné, a nejaká ano. boba mala, že som jebal som s nejakou babou, ktorá, mal, ktorá mi vyhovovala, zrazu s druhou, po, po XY mesiacoch, a vyhaďa sa mi kokot. Lebo to ph proste nezastáva. No, no áno, no. také so žena smrdí. Vlastne. Áno, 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 áno. Mm. takže kvázi ono, to je treba to, si že dávať cítiš a pozor. rybu a podobno. Lebo treba to... si dávať pozor. Okay. Hej, to je všetko prejav nejakého no. zápalu, choroby, alebo niečo, že není to proste OK. Ale no. akože nech si každý robí, čo chce. Ja si myslím, že sex je zdravý, sex by je treba. Určite treba sa nejakým spôsobom vyšantiť pred tým, ako idem do nejakého vzťahu, kde mám nejaké povinnosti a kvázi oddanosť tej jednej a potom, potom bude všetko OK. No lebo veľa v prípadoch sa stáva toto, že proste dievča si nájde chlapca alebo chlapec, dievča v 16, 15 mm -hmm. a sú spolu proste do nejakej pomaly 30 príklad. Mm -hmm. Už ho to prestane baviť aj skôr. Ano. A začína utekať proste za inými bavami. Ona. Alebo či, aj on. Aj on, no on za chalánmi, že proste nejsú sú vyžití vyžití tí ľudia, uh -huh. a potom im začne jebať na staré kolena tým a, ľuďom. A to a, je podľa je stokrát horšie, ako ty, ktorý chodíš kúrovať po každý večer. Uh -huh. Akože samozrejme, že... Nech Všetko zdravé, robí, Nech si každý robí, akcie, ak mu vyhovuje, ale určite... Čiže, áno, keď chceš že... mať 10 bab za jeden deň, mať 10 bab, to je tvoja hey, osobná vec. A keď chce mať niekto len jedného celý život a vyhovuje mu to, OK, ale hej, lebo ty podľa mňa, keď... Uh, to máš to isté, keď majú že 17, 18, pravia si deti, zoberú sa a neviem čas sú spolu celý život no. znudení, mm -hmm. lenže ty potom chodíš von, počúvaš tých ostatných ľudí, zistuješ, máš internet, zistuješ, že čo všetko si mohol zažiť, nemohol zažiť, alebo že čo si nevyskúšala, mohol si vyskúšať a potom proste sa to láme ten vzťah, Presne, lebo tak. jeden chce, druhý nechce, jeden, lebo nie vždy proste s tebou ten partner chce skúšať všetky tie mm -hmm. tvoje fantázie. A potom, že mm, asi spolu nelením. No Spône hlavne spôsobom... tá jebačka ti chutí iná, keď máš 15, a keď máš 20, a keď máš 30 rokov. No, keď máš 40, no. 40, a keď máš 50. No. To, je presne, hej, to je presne to, že... A hlavne, že... keď to má stále s tým istým človekom, je to... To sa ti zunuje pomaly, postupne. No to už sa ti ne, nechce sa ti, jebať poviem ti s tým poviem istým ti človekom. tak, že myslím si, nej som toho zástancom, respektíve veľmi nerád uh, akože myslím si, že človek reálne nie je úplne, že je monogámny človek. Hej, že... není. Že reálne každého to bude nejakým spôsobom ťahať. A preto sa treba robiť zaujímavejšie. Stále a nejakým spôsobom. Ale Vždy ťa že... budú priťahovať aj iné ženy. Aj iní chlapi. To tak proste je. To no, tak po prípade niektoré ženy to majú, že ich nepriťahujú iní Aha. muži, ale priťahujú ženy. Aha. To napríklad. by mi napríklad nevadilo. Toto, po... ale bez rady, nevadilo peťa, by mi... Takže ja som spokojný. Hej, nevadilo by mi, keby moja priateľka, poviem to na rovinu, tak ako to je, hej, nevadilo by mi, keby sa napríklad porieši s nejakou inou babou. Tak ale mi to nevadilo. Chceš tam byť účastníkom, či to je bonus. Ale ich by mi to, že, že to to ako Neberiem to ako. Nech sa vyšaň proste. Ja sa s iným chávom kurva nebudem, nej som priebaný. Hey. A hlavne ma ani má to nejakým spôsobom nezrušuje ani nič. Ale, ale ona ne... Priateľka došla to do môžu, a dám na mačičku. Toto neberiem. lebo pozri sa, kurva, fakt, že strašne dlho spolu budeme. S tým idem do toho vzťahu, že strašne spolu dlho budeme. No. Tak nech aj ona má trošku nejakého iného vyžitia. Zase nebolo by mi fajn, keby sa tam vykuril s nejakým čávom, ale keď s nejakou babou sa chce pohrať, trošku spestriť tu ten sexuálny život jej, nech to spraví. Bez problémov. A ona má taký istý názor? Či neviem. neviem. Ne, ste sa neviem, ale tak to, po, ale... po, tomto podcaste sa možno pobavíte. Uh -huh. ale nie. Po, ho, toto, stále u nás toto máš. Je vec, toto, toto, je vec, ktorá je proste... To, jak, ja že... ja tak. <laughs> toto je vec, ktorá by mi fakt že navadila. Už hey. len z toho, že som, som ochotný toto úplne akceptovať. Lebo kámo, keď si nemám byť do celý život, Chápeme, že necho- ja, tu mňa budeš. Ja viem, že to nebavia, čo aj mňa to nebaví, ale inak neexistuje šanca. Ne, tak nech si... To je inak zaujímavé, ja som nepočula veľa ľudí, ktorí by mal že rovnaký názor, jak my dvaja napríklad v tomto. Jednak čo sa týka toho bodycountu a toho vyšantenia sa jednak tohto. V podstate nám to zhoduje hodne aj v jednom, aj v druhom. No, no, no. Ej, určite áno. Mhm. Tak ono to je svojím spôsobom nejak zdravé, lebo má ženy, ktoré by chceli aj toho chlapa. Uh -huh. neskúšať iného uh -huh. a máš niektorých mužov, čo to akceptujú, lebo ich to nejakým spôsobom zrušuje. To je vojerizmus, by som povedal taký štýl. Hey, to je uchylka, áno. No? Hey. Ale akože, keď to tak niekto má a vyhovuje mu to v tom vzťahu, tak prečo? No? Akože, keď hey, sa o tom úplne, normálne zdravo úplne. odkomunikovali a že sa niekto dohodli, tak ok, v pohode. A dokonca som počul uh -huh. názor, ktorý tiež mi prie taký, že samozrejme, neviem, či, ja by som to asi určite nezvládol toto, ale že má ženu, ktorú najviac na svete ľúbi, majú spolu deti a tak ďalej. Uh -huh. Ona si niekedy zajebe inde, on si niekedy zajebe inde. Taký sa doma a sú spolu, s... že mega šťastní. Mm. Vieš, že proste, že, že ide im o to, že OK, separovali sme to, že láska, uh -huh. že uprímnosť, komunikácia, dôvera, všetko mám v tebe, ale toto je proste iba pojebaný put, ktorý mm -hmm. človek proste potrebuje uspokojiť tam sa ju uspokoja, s tým človekom sa v živote nesretne, alebo ide do bordel alebo niečo. Že toto akože reálne, že, že fungujú také, takto vzťahy. Áno, také bez lásky, že, že, že to, to, si počul emocie. som o tom, že ľudia takto fungujú, proste, že si to dajú raz za rok. No. Že... Či preto fungujú no. swingersky a všetky tieto veci, lebo je to proste bez no. emócií, bez ničoho, len čistý proste živočišný Čisté bud. Úspokojne. A doma má všetky tie ostatné emócie no. a všetko to, hey, hey, to čo ten vzťah má Víš, že dojdeš domov a žena pri čo, že dobre bolo? Že, áno, že díky. A normálne fungujú uh. ďalej. Ako a toto že... si predstaviť neviem napríklad. No ja si to takisto neviem predstaviť, ale, ale fungujú tak. Ale ľudia. Ľudia. No. No. by som je to povedal povedal. Ľuďom, že že akože nechcem byť nejaký, že by som, ako sa to povie? Odsuzoval? No. Akože ale Ale Proste... ty by si asi nedal by som to. No toto by som chcel možno povedať ľuďom, že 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 je to názor ako každý iný. Že každý má svoj názor a ak je to, ak sa to nejakým spôsobom uh, líši od toho ich tak proste podľa mňa to treba akceptovať. A dnes by to je pičovať a presadzovať si, že chámo, tak to je chore, ty si kokot, že toto je správne. No ne, každý má svoj na to názor, každý sme iný a tým pádom je to podľa mňa úplne áno, bezkonfliktné. Každý môže mať svoj pohľad na vec a každý si nech že je svoj život a toto je problém dnešnej doby, že každý odsudzuje proste za to, že nemá rovnaký názor, že Pomaly neviem, že... Uh... A že aj keď nemáš tak rovnoho, nech na to. Proste áno. ľudia nevedia akceptovať... Cudzí názor. Nesúhlasiť uh -huh. a akceptovať. Nevedia. A hlavne, že... hej, a toto presne toho musím chcem vyvarovať. Vieš, aby akceptovali a nejak to zbytočne... Ne... Lebo... Akož... Na čo? Na čo to je mm -hmm. dobré? A ďalšia vec je to, že mám 24 rokov. Teraz môj názor môže byť takýto. Odstupom času, čo sa bude diať v mne vo vzťahu s tak a tak ďalej. Tak ďalej môžeme dojsť na iné nejaké veci. No, že ten názor sa mení okolnostiami a situáciami. Sa. sa ti začať pačiť chlapi, alebo nevieš, no? Marek, prečo mi to v to presadzuje? Čo, chceš niečo? Chceš si to rozdať do piči? Alebo... Čo už má po 30, treba všetko skúsiť. Idy riešili ste toto s Kikou? čo? ten bodycount a to, že či to niekomu vadí, nevadí? Alebo Moje, Naše prvé rande bolo o tomto. Hej? Naše prvé rande som povedal, že počujem má najhoršia vec, čo sa mne To, čo musel zaplatiť tú večeru? to bolo tretie Ale to bolo... Teda, a naše prvé Ale poslal peniaze je Som jej kvázi povedal, že najväčšiu špinavosť zo mňa, čo môže sa dozvedieť. Že som Ježiš, proste... Je toho že som, mne. hej, jasné. To Amen, treba. To nechceš proste, aby toto pokazal. Hlavne ja sa za to nehambím do piči, že som mladý. Aj milión ľudí takýchto... hovorím, že pre mňa radšej sa teraz vy, vyšantím a môže mať vzťah šťastný, ako napríklad teraz no. lebo keby som nebol vyšantený, tak pochybujem, že mám vzťah. Hej. Chcel by som behať kade tade, vieš? A tak zase ono to je v tom, že to dievčasine, keď je normálne zmyšľajúce, si povie, že aspoň má nejakú skúsenosť a je to, že kúrujme. Ej, áno. Vieš, a že... nám tu sedisky úplne. Čo to je hlavné, to, tak to má to byť, proste, že aj nobo však všetci si po, ja nechápem len to, že veľa ľudí ti povie, že no, vieš, on ma jebal hodinu a bolo to úžasné, no kokot, pičovina. Hm. Uh. Niekedy tie 4 minúty sú lepšie. Tá vyjebaná hodina. Ja som v živote nemal dlhšie ako 4 minúty. <coughs> tak ale ty si bol vždy najrychlejší. Ja som bol od základky najrychlejší. Od základky. To mi hovoril telocvikár, hovoril mi to onej. Uh, ja ideľ do katedry, hovoril mi to každý. Každý z učiteľov povedal, že som najrychlejší. Tak keď už to povedal telocvikár, tak... Ale nie, nemôžem bože môj, čo keby počúvať náhodou onej. Je to zosraný. Dobre, pán, spravidujem sa. Mysleli sme v behu. <coughs> Jaj, ja, aj, áno. Ja, aj tak to ne. Tak to náj, to náj. Ale ruky mal rýchle. To má doteraz. V behu. Ja sa to pýtam kvôli tomu, že si to s Kikou riešil, lebo strašne veľa ľudí má názor na to, že keď si proste mal strašne veľa partnerov alebo partneriek predtým, tak je to indikácia toho, že budeš neverný vo vzťahu. Že proste neoplatí sa chodiť s človekom, ktorý chodil od jednej, k druhej, k tretej, štvrtej každý týždeň, pretože budeš automaticky neverný, lebo nevydržíš v tom vzťahu a budeš potrebovať ďalšie a ďalšie a ďalšie a ďalšie, ďalšie. To je pičovina. Nepovie keby. Ale len si... o tom podľa mňa, ak to vníma tá baba. Ale toto by malo byť v tom prípade, že si kurevník a že by si šel, že vzťah, podiebávaš vzťah, podieváš Áno, po Áno, skam, áno, hej, to áno že ráno, musíš ráno. mať to, tú... Ale to, že kúruješ každý týždeň inú babu, buď je to väčšina dohoda obi dvoch tých ľudí, že buď si povedia, že budú spolu kurovať na ďalej, alebo ne alebo proste, proste si zajebú a je to jednorazovka a to nie je vždy len o tom chlapcovi. A keď hlavne viem a ja mám nutkanie byť taký, to tak ako nehľadám si vzťah. Veľa tých diev, sa vyjebe s ním, s chlapom, lebo je najbaná a potom na druhý deň to lutuje. Hej. Aj keď to mohlo byť dobre, aj super, Hej. aj vie, že ten človek sedí, len si proste povieš, že oh, ja piča. Hej, ja sa pýtala aj z toho dôvodu, že ste obidva ja proste v tomto si podobný? tak preto sa pýtam, že keď na to máte názor či máte asi, pocit, asi, že asi som ste... to tak presne, jak, jak to povedal Marek že, že keď podebávam svoje priateľky že som vo vzťahu a podebávam ich Hej. tak áno, možno je tam väčšia práve že toto budem robiť aj Hej. možno v nejakom pokým mi necvakne v hlave a že neunormálnim sa ale pokiaľ ide čisto len že o sex lebo sú kamaráti s výhodami a kamaráti s výhodami podľa mňa sú presne na to, že jebeme spolu to je celé potom ako ale, že no môžem byť, že kamarát s výhodami občas na nejaký výlet, ne, to už sú proste momenty, kedy sa podľa mňa vzťah a city prehlbujú a dostáva sa to pomaly už kvázi do toho vzťahového mm -hmm. o, formátu, ale keď sa spolu jebávajú a tak ďalej, tak môžem sa jebávať s jedným, potom poviem, že vieš čo, ďakujem, že už to skončilo, že idem do druhého a tak ďalej. A potom keď poviem, že OK, už som ready na vzťah alebo chcem vzťah proste, tak pam. OK. Takže pre všetkých, čo myslel, že tuto k úrovnici, ak to všetci volajú okrem nás troch, Pozor. Nevedia to, byť vo vzťahu. To, ne, počkať, ľudia, ktorí majú radí jednorazový sex a veľa si vo svojom živote skúsili, neznamená, že budú podebovať vo vzťahu. To? Lebo keď už si tú jednu osobu vyberiem a chcem s ňou byť a vyhovuje mi ten sex, aj ten vzťah, aj to všetko, tak nemám dôvod podebovať. Pre všetky bohové. A som, keď hľadám nejaké bohové, mám niekoho... tiež dosť najebaného. No, hovorím, že som si pálil dosť a som pri jednom človeku. Uh aj keby som mal možnosť, možno, ale... Ja som vedela, že keď ogrcam celú kúpelku, takže to bude ten moment, že... Si povieš, že to je ona. To je ona. Ja som mal proste tú, tú, tú opateru. Aha. som sa starať. To je Keď no. no. takže... mi neogrzaš kúpelku, tak ťa vyjabem balkónom. Presne. <laughs> <laughs> Trafila sa do hajzlu. Yes! Oh! To je dobré. Potom zapadla. Dobre, to je jedno. To je vedľajšie. To je moja mama pri porode, sa trochu do hajzlu. <totototíky> Maminka. Som Odtedy som mne Odtedy mám hnedý chrbat. Že aj pigmentová škvrna. <tototíky> A ja som padol sestričke, takže pohode. Všetci sme tu padli niekomu, to je v pohode. Mm. Čo ja som sa napadal, keď som bol malé detsko, ty kokot. Ale ja po narodení som mojde... ja bol sestričke na chrbát. Fakt? Mm. Som mal taký chrbát modlý. Že šup, ako detsko. Ale začal som chodiť v 8 mesiacoch. No a pozri, aké máš nožiska. No, krásne. Krásne ženské. To sa, ja, som mal, ja, som mal, tie one rovnatka, ne rovnatka, také tie... Lebo si to skoro Mal Forrest Gump. Áno. Skoro mm -hmm. si začal chodiť moc. No, ešte si tie mal one. vyvinuté nožičky. Č, pohode. Máte pekné ženské nohy, chlapci, tak v pohode. Pohodík. No, nie jedna žena by nám ich závidela. Presne tak. Inak áno. Paradoxne mi toto inak ľudia písali. No. Fakt, veľakrát mi toto písali, aj aj keď nie. som si tam také, robili nejakú scénku, že s leginami alebo takéto, tak strašne a povedal, že, kámo, že má tvoje nohy. No. Inak, ale počkaj ale, ale to je pravda, akože je veľa no má podľa mňa krajšie nohy niekedy je k tej babi. Ja neviem prečo, vieš, ale že napríklad aj Marek, vy to máte v rodine, že u vás majú proste všetci chlapi také proste štíhle, dlhé nohy. Rovné. Však my sme robili takú pičovinu, že my sme fotili peťové nohy, bratrancové. Poslali sme ich chlapom a mysleli si, že sú kamošky na nohy. Ja mám, nos, ja mám mužské chodidla, on nemá. Keď už sme pri tých chodidlách, pro, chodidlách lízal si niekedy nejakej babe chodidla? Nie. Nech nie, si nie, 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 nie. Nemáš tu... rád nožičky? Nemáš rád nožičky? Mm. nikdy som v tom nevidel proste. No, Nevieš sa, dobre. <t khoain> ja som strašne na cecky. Ja okay. veľmi ľúbim cecky. To sa mi... Aj všetci takí, že... <t khoain> veľmi ľúbim sú, sú, proste dva týmy, ne? na roviny. Riť a cecky. Ja som ceckový. Akože 100% je... ceckovi. Mm -hmm, mm -hmm. Ja to mám, že trojkombo. Mm -hmm. Nohy, cecky, riť. Áno? Ty musíš mm. mať všetko, ty si moc komplikovaný. Mne mm. sa páči veľmi cecko. Ja sa so zo všetkým. Všetko musí mať, všetko. Vždy som musel mať všetko. Takže Adam nie je nožičkár, si niekoho sklamal. Veľa žien, možno chlapov. Žien. Aha. Toto konkrétne bola žena. Pošli mi jej Instagram. <laughs> Adam fotil Adam nohy. <laughs> A číslo tu. Padaj. Občianske združenie ho nohy. Čo tam ešte skrývaš? A, skrývam tu napríklad, potrebuje jeden chlapec, potrebuje poradiť zrovna od teba. Oho. No ak to bude v mojej kompetencii, ja veľmi rád poradím. Ja si myslím, že áno. Sem mladej, hezkej kluk s veľkým ptákem, ale nikto na ňom neho psa. Nejaké tips? neviem, proste mladý, hezký kluk s veľkým ptákem, keď im zajom ja neviem, však tak asi niekde bude chyba do piči, V niečo musí klamať. V čom teraz týchto troch vecí? Tak asi není hezký, alebo je autista, alebo ja neviem, je taký proste nejaký, že nevie nadviazať kontakt so A možno ho má tak veľký, že sa na nedá hopsať. Ľudia to nakecajú na internete. Tiež <laughs> nevieme, koľko Pošli fotku, že by sté, sme to vedeli viedie, posúdiť. Pravda. Kedy si prišiel o panictvo? V 16 rokoch. Mojej mami doma na koberci. Mala si vydraté kolienka? Trošku áno, trošku. Zaujímavé. Bolo to haus. Bola to chaos, ožil si to? sa na to tešil strašne. A bolo to také, že ste to plánovali obidva? Alebo spontánne. A tak ani, neviem, tak spontánne. Zobral si si čugotku domov Proste mama sa potkla, zlazu ležala na koberci. Normálne proste... Ježiš. Normálne Pardon. Neviem, či si to postrel, čo povedala práve. Hej, pot- potrebujem. Uh, nie, srandujem, prepáčte. Uh, nie, normálne, bolo to, bolo to také nejak, asi nebolo to plánované. Ale viem, že to bol môj prvý sex. Stalo za to? to trvalo? Čo, 3-4 minútky? Na tom koberci to bolo také, a možno aj dlhšie, ja si to presne nepamätám. Bolo to. Ale to ináč, niekedy máš pocit, že to je strašne rýchlo, a niekedy je to strašne dlho pri tom ináč. To je halos. Ale viem, že tam v 16 to bolo na koberci. A stálo to za to? Áno. Bolo to áno, s tým dievčaťom, čo si chcel, alebo? Áno, vtedy áno, vtedy som okay. mi na tú nevku. Lebo vieš, že vlastne sa prvá, ti to prvá, môže... to bola moja prvá frajerka, taká, taká, že frajerka. Takže to, to bola frajerka. No, lebo to ma... len tak niekto, že poďme dajbať? Ne, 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 to bola frajerka. To vtedy L... som nepoznal takéto, že len tak, že poďme si to muselo byť frajerko. Oh, wow. aha. Okay. Lebo veľa to ľudí, ľudí, ľudí to má, zvíjalej, má tak, zvíjalej, že to... Podľa mňa to neuvažuješ nad tým takto že pomeň si zájba. 16 podľa mňa si rád, že máš frajerku, si šťastný dáš ju na tapetu. Ja, ja som sa najebal a prišiel ale to, doberé, tak si doberé, ale, ty si, hej, ale my sme iní zase, ono je podľa mňa. Um, ja som chcel by, ja som bol vždycky taký vzťahový. Ja Chci som, to, som vzťah, vieš? ja som chcel o to prísť a prišlo to, takže tak som presne. to mal ja. Uh -huh. Vlastne, že kamošová, vlastne kamoška, zavolal kamošku, jedna fľaša fla, ferné 8000 a bolo to. Fuj, inak v tej dobe sa veľa pil per Fernet ja som pila Fernet. A no, tá 8000. To neviem, čo je. Ja poznám len klasický Fernet. Alebo Ale, ne... to bude tým, že moja mama mala ja rada Fernet, a sme mali doma Fernet. Som 14, no. No ne, to je dobré, to je dobré. Tak ja som vyzeral vždy staršie. Ne. Nevyzeral. Videl si svoje fotky. fotky. No, Bolo to strašné, vyzerám tam aj kde. Cigarča. No, di... No, yeah. si... Nie. Sýrčan, no sýrske dieťa, ktoré žiada opas. To môže byť, áno, to môže byť, <coughs> hej, to, si, hej, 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 to môže byť. som ti ukázal fotku, tak povedz, že Ukazovala Peťa raz. Ja som žiadal opas. <coughs> <coughs> Takže 14. Takže <coughs> <coughs> 14, 16. Ty, môže, ty môže. si mal koľko? 15. 15. Ty to so chcieš celá mať za sebou. Áno. <coughs> hej, nebola som sťahová. To vieme. Ale akože mala som sťahy, ale ne, nebola som kvôli tomu. Nemusíš klamať do kamery. Nie, ja rozmýšľam, že čo sa, ja neviem, čo sa berie za vzťah, vieš, lebo ja som akože nemala pred tebou, som mala akože taký, že vzťah, vzťah, že lúbime sa, že reálny vzťah, ktorý nebol, že kvôli niečomu inému. Si len jeden. Čo tu ešte máme, čo by som na teba mohla vyťahnuť? Kokot. To nemám, ďakujem. no, to za chvíľku ja vyťahnem. Mm, bože. <laughs> Detská porcia. <laughs> čo? No, je to došlo úplne neskoro. Zabudajú na teba 24.12. No ako kedy? Mama no a občas. Staň, ale nie, mám moc Babka občas zabudne. A to už je vekom. To, ale he, akože nie, až to ani nerobím nič, bože môj. Také meno mám a taký sviatok a neviem čo, že... A narodení máš kedy? To máš moc flagmatik na takéto kokotiny. 24.3. Okay. Za chvíľku. Za chvíľku. Po mesiac. No. Poďme no. sa napapať to sme pre... Nedíme, že dojdeš do Tajska. Aha, tak potom. Potom, potom pojdeme. A však možno natypuješ, že vyhráš na letenky. Pojete na 10 Narodí darček. No. Koľko, tak čo, tak Kika nekúpi letenky. No. no Tak Či teraz, ja, som pozeral z toho okolo 800 eur z toho letenky. A priamy let. Taký to je. No. Z Bratislavy. O, no, osobným triskačom. Z Bratislavy letí tak maximálne to papierové lietadielko a vládny špeciál. Hey. Inak akože ja si myslím, že... Nezviedne. Ja si myslím, že tuto k mladému influencerovi by mohol niekto nejaký osobný triskač na spolupracičku vybaviť, že by za nami to No buď, alebo, alebo zaplati niekto letenku, že by tam natočil nejaký kultúrny blog alebo blog. No jebem na to. Ježiš, to by ako, že to natočíme za hodinu. Viete, sa by divalo inak? No. Čo? nezobral zápas. To sa ti snevalo? Hm? A ako jak to býva, že sa to splní, či býva to naopak? Ty budeš mať vlastne teraz vo Fight night 2. a či kedy to je? 6. 4. 6. 4. 6. 4 a 4. vo Fight night On 22. Hm. V Ostravie. V Ostravie. V Ostravie, pičo. Mhm. Takže dajme povzbudzovať. No. Určite. Však aj na tam by tam mal mať zápas. V Ostravie? Mhm. uh maj... to Ostrava vyzerá byť nabitá. Hej. Fakt čo tam sa už. teším. To bude fakt dobré. Aj atmosféra tam bude podľa mňa výborná. Hej, hej. sú sú svine. To je proste, to hej. bude fakt, že kotel. Tam sa niekto tak pobije. Joj, tam sa pobije. Tam viac sa, fú. Tam bude treba stať buď vo výpke, alebo byť ja no, ďaleko. Ja budem medzi alkoholom a výpkou. Ja budem vyzerať no. ako jaro na peťke. Lebo tam treba byť veľmi ďaleko od ľudí, podľa mňa v tých kotloch. Ne, <laughs> je to na tribúnach, keď tak, alebo tak. Nejak bude. Ja neviem, jak je tá hala, ale... To je tiež hokejový štadión. Za sa budú stiažovať, že neuvidia zo spodnej rady. Ja. No. O, oh, no tak to bude no. super. Ešte tam niečo máš, aj také zaujímavé. Uh, ani... pozerám. Vyfajčilate niekedy šímejl? E <laughs> <laughs> si si istý? No. <laughs> <laughs> ja som si istý, kámo. Čo obecne inak ja nemám odrať fajky. To fakt? Hm. A radu dávaš? Fajku? Oh. Ne, fakt, že ne, neviem, toto je také mne. Takže nemáš ja rád predohry. Ta fajka je taká... Čo ťa zrušuje? Proste, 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 musím chytať alebo vidieť po fajke, alebo tak, veš, keď, aby som sa spravil niečo. To... OK. Seba chytať, či ju? no. A Adam. Ja, no ne, ja si budem chytať kokot, ale že môžem ťa vyfajčiť ty kokot? Ne, že nefok, kvaj, ja ne... Čo, ale to robí dobre, keď tam mám proste pejs a chytám, proste chytám, sa. Ja neviem, akože chápeš, každý má rád niečo iné. Hej, akože mňa hovorím. Takže že... predohrový nejsi. Počkaj, ale fajka není som, ale čo, Není, není, ale, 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 ale nemyslím ne. to tak, za ja milujem inak. Zle. Kurál. Akože ty lízať. Ja, mhm. Prsty a a, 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 lízanie to bolo vždy moje. To som miloval. Vidíš, Čist... on <rý> <rý> <Kým. rý> je opačný. To... Čistič. Keď ty... Ne, to... začínať, Mali hrači. sme takého spoluhrača, išiel pod do bordelu Uuh. a chcel lízať kurvu, tak sme ho volali čistič. Uuh ja som, toto sa musím pochváliť, respektíve, po, áno, pochválim sa. Chutí ty semenu? Ja som, ne, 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 že, že ja som uh, strašne, vždy, vždy som v podstate dbal na to, aby som, aby tá žena bola spokojná. Okay. Fakt, okay. že vždy som na to dbal, ja som proste chcel mať dobrú vizitku. No, A chcel si mať dobrú vizitku, alebo ťa to viacej teší? No mňa, ja som vždy to mal jak povinnosť kvázi. Okay. Že ja som urobil všetko preto, aby proste tá baba sa kvázi spravila ako prvá. Vždy. Vždy som sa snažil o toto. Nikdy som nebol taký, že ma chcem iba, že sobecky sa spravím. Ne, vždy som to natiahol, aby to bolo čo najdlhšie, aby to bolo proste fakt, že príjemné, aby to malo proste hlavu a petu, aby to bolo proste také fakt, že dobré. Herec, alebo hráč, teda. Oh, Scenárista. Scenárista. Tom napísal? Bergy Kláda. Dnes ju najprv poboskám na <ký> Rukami jemne pôjdem do kalhotiek, chytím jej žemu. <ký> a dáme si riming. Trošku lízanie análu. Lízanie análu a toto by som v živote nedal. A veľa, veľa Ty chlapov na tebe? Uh, ona mne. Okay. mne. Mne sa to tiež nepačí. A ty jej? Asi to tiež úplne... Akože keď už som pri tej piči, tak to je také, že možno keď záverem oko, tak... Kokorica. Úplne si predstaví, že vieš, líže, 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 že líže, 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 Ale ja som strašne rád, že v tomto podcaste, lebo tejto veci som že v živote nikomu nehovoril. Dávajte, dávajte. A je mi to jedno, lebo toto je proste vec, ktorá, za to sa ľudia nemôžu ani nič. No, preto ja sme to spravili. Výbor, že výbor, o tom výbor. dokážu ľudia rozprávať proste aj z istej komfortnej zóny. A no ja, tom, toto pre mňa ja hlavne milujem... Áno, akože no. okay. sp... Ja to chápem, ale veľa ľudí má o tom problém rozprávať aj bežne. A my mm -hmm. chceme hey. ukázať to, že proste dá sa o tom rozprávať aj normálne. Strašne niekde je to tabuizované. Naozaj. Yeah. A, A to je najväčší problém, si, že... lebo ľudia ani aj deti nerozprávajú s tým, uh, o, s tým o tom uh, zrodiť. My, veš, V dnešnej dobe. Áno. A to je najväčší problém. Ja som áno, napríklad všetko za... toto preberal. A ja s mou... som s mojím tatkou aj s mamou. No, ale s mamou. Lebo moja mama je kamarát skôr. Veš. Ja som to mal... Mne to geniálne rodiče nastavení. Geniálne. Ja som mohol im fakt povedať všetko. Všetko. To je Čiže super. Ja, som, ja, no. som, ja som bol naozaj taký, že, že všetko som im povedal. Ako, aj Čiže aj oni ja, tátkovi, vedeli presne ale... o tom, čo, kde, s kým, ako... Lebo som sa cítil komfortne im to povedať. A vždy došli extrémne dobre rady. Hej. No naozaj, a pozri, tu proste. si zdravý. Am. Šikovný chlapec, bezproblémový, vyšukaný. vyšukaný s dobrým akože zdravým fakt, že v tomto, vzťahom. No. Že a toto presne toto presne takýmto štýlom by som ja chcel, aby sa uberal môj vzťah s môjim synom alebo dcerou. Lebo naozaj si myslím, že to mne len pomohlo, že naozaj vždy som im všetko mohol že vždy sa všetko proste. Tak hlavne. Ono aj keď by mali problém. komunikovať podľa mňa a možno, o týchto veciach. Zo, by som my... bol aj za sexuálnu výchovu. Akože reálne, nechcem povedať, že sexuálna výchova, ale... O tom, že rozoberať tieto veci možno na nejakých hodinách a baviť sa o tom, aby tie decka pochopili, že kam o nič nejde. Lebo vieš, na, v tretej trede na prírodovede, ty kokot, alebo neviem kde to bolo, hneď v prvovke, alebo ja neviem, tak bolo bolo ono, že, že musk Pohlavné A pohľad Ale nikto zarkýval, že, že. že ne, že základ, že je že <sled> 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 penis, no. povedal, že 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 ono, že Všetko toto Hej. to proste musí že... byť medzi tými deckami. To musí no, to byť. Nie medzi, medzi deckami, deck ale aj tí dospelí ľudia mám pocit, že sa bojí ako keby to slovo používať a povedať alebo niečo. Že, že sami tí, napríklad, že moji rodičia, ja som sa zrejme o tom nerozprávala, nemohla som sa o tom rozprávať, lebo to bolo proste, že ja do kostola keby sme. Fakt? Hej. No. To, je, to je halus. Akože fakt si to má každý inak a netreba nikoho do toho nútiť, ale myslím si, že veľmi to prospeje aj tomu vzťahu rodičov s uh, tým dieťaťom. Určite. Že reálne, áno. tak sa trošku otvoriť a vidieť, že... Ježiš, Mária, že netreba sa hambiť, mm. veď aj tak oni to zažili a ja to budem takisto musieť opisovať svojmu decku a tak ďalej, že stretám sa s tým všade tak proste. A hlavne aj keď to niečo ma, moja mamka sa raz opýtala, moja mamka raz došla do, do nájady taký, že, že môjmu tatkovi, že Martin, Adam, poďte so mnou do spánia, zavrela a ty, že porno.com, kto to bol z vás? <laughs> a tatko, <ja>, že, <laughs> a tátka, že Ďakujem. <laughs> nie, ale vážne, akože... A hodil mu 10 eur do že ďakujem, že si to nie, zobral nie, na nie, seba. Bol som to ja, ale vieš, že vtedy nenapadlo ma ani on, chcel som vidieť cicky, chcel som vidieť šušulú, všetko. Yeah. Takže normálne sme sa o tom bavili, nemal som z toho problém, keď som to, lebo je to normálne. Je to normálne. Ano, je to zdravé. Akože samozrejme, môžem byť fotéra, môžem odopierať svojmu synovi pse, sex a porno a takéto, ale potom sa nemôžem diviť, že v kriminovinách vidím ho oné, že znásil nejakú školačku, ty kokot. No, keď po... mal 35 rokov, vieš. Alebo niečo horšie, vieš. Hey. No áno, čiže... Akože toto je dosť zlé, ale ano, myslím, že ešte môžu ano. sa... On môže mať svoje problémy. Ano. Treba to držať také normálne oné, že je to normálna vec. A toto treba. Určite to je lepšie, lebo však to dieťa sa k tomu podľa mňa tak či tak dostane. chápe, že môžete to akýmkoľvek spôsobom zakázať. Ja to vidím aj na sebe, proste keď chceš, dostaneš sa k tomu. Jasne. A jednoducho, keď sa niečo stane, lebo čo sa môže stať, je nejaký problém alebo čokoľvek, tak je lepšie, keď to dieťa vie, že za tebou môže prísť, lebo sa s tebou vie normálne otvorene, bez nejakých predsudkov porozprávať a vieš ten problém riešiť, než keď proste sa ti bojí to je spovedať, alebo neviem, čo potom zistí, že hm, ty si nejaká gulatá, počúvaj. No to je jedna vec a druhá vec je, čistý príklad tohto sú znásilnenia. Že veľakrát to dievča, ktoré je znásilnené, kvôli tomu, že má rodičov, akých má, že sa bojí to, to priznať. tak to neprizná doma. Že to neprizna e, nikde. No, no, a že no. si myslíš, že to aj je chyba. sa tu bavili inak s Romanom Abrahamom, čo on akože je, že detská pornografia. Ja ho kde... poznám veľmi dlho, Romana. No, tak, tak so dokonca on povedal, tich že veľmi veľkú chybu robia rodičia, pretože oni až to nechcú tomu ani veriť. E. Áno. Nechcú tomu veriť, nechcú to počuť, to znamená, že dievča dojde, že počuje že to sa že prosím ťa, to my si nemôžeme dovoliť, že by o nás niekto toto vedel, alebo že niečo takéto, že sme vôbec pripustí. Oni normálne, že zatvárajú oči pred takýmito vecami. Ja viem, že román je v podstate ta povahovo už... tak, jak my, mm -hmm. čo sa týka aj názorov. Áno. To... Ale tak hlavne Ale... ono je to podľa mňa o tom, že jednak ten rodič nechce, že ježiš moja ceručka už je pohlako sexuálne aktívna. A potom to berú ako strašne negatívnu vec neberú, akože je to negatívna vec, ale berú to ako že mne to poškodilo meno. Že nie, uh -huh. že mne sa stalo niečo zlé a nepríjemné, musím to zriešiť, ale že Ježiš, mne to poškodilo meno uh -huh. a to ne, a nemôžeme toto. Je to problém dnešnej doby, že ľudia rodičia nekomunikujú s tými deťmi. To je najzákladnejší problém. Toho, uh -huh. toho. Takže. Adam, komunikoval a potom sú aj problémy, pozeral, čo sa týka, aj, aj, sú aj čo sa týka tých orientácií a tí ľudia v podstate nevedia, že čo. Hľadajú, Hľadajú sa. sa a potom im zajebe na hlavu tých kokosov z brokolica. To bol niekto, ale. Áno, v Amerike. Alebo u nás brokolica. je to. Čo aj u nás na Slovensku sa stalo, že sa chcelo dievčatko, prosiť, alebo chlapec, identifikovať ako mačka. A myslíš, že sral do toho piesku mačacieho? Neviem. Ja to sa nestáva, nech Ale podľa mňa je to chore. Takže... Jasné, to je chore, je to... toto je moc. Nie, vôbec nevadia homosexuáli, nevadia mi. Nie, každý nech nie si vecí. robí, čo chce. Presne. Každý nech si robí, čo chce, Presne. ale nepresvedčaj ma o tom. Ne, hej, akože no. to je jedna vec, a druhá že, ale že toto už je chore. Že keď, nie, keď niekoho priťahujú muži, keď niekoho priťahujú ženy, hej. je to v poriadku. Ano. Vôbec v akože ma to, akože neviem ja to ďalej rozširovať, je to ich vec a akceptujem to. Ale, ale že kurva, som keď nie je povedať, že uh, ja sa dneska, že počujeme, ja som mladnička? ja som proste ladnička, že tak, som, tak sa cítim. Alebo keď si čajka uh, oči, alebo si ich dá kyselnou spaliť, lebo ona si myslela, že, postihl, a že sa cíti, že, že je slepá, že má byť slepá, no. no. tak áno, top. to, takí že... ľudia si nezaslúžia život. Lebo reálne, takí ľudia si reálne nezaslúžia život, podľa mňa, pretože, pretože sú tu ľudia, ktorí majú... Naozaj sú slepí. A, naozaj sú slepí, naozaj sú postihnutí, naozaj Hálo? a tak ďalej. A títo bojujú a teraz človek zdraví všetko, len kvôli tomu, že sa cítim akože nejakým spôsobom, že a chcem vyťažiť určite z toho, že tak, toto mi možno, doba mi to umožnila. No. Tak získam s tým niečo. Pozornosť, čistá pozornosť. Malo by im to byť zobraté. A to volanie o pomoc svojím spôsobom, len cho, Je, ale chore. akože A toto hej, to asi hej. Ale chore volanie o pomoc. To je jednak volanie o pomoc, podľa mňa. je to o pozornosť. Že niečo sa Presne. deje, hej. Že, no, že, lebo... že chcem, aby hej. sa o mňa ľudia zaujímali, že chcem, aby ma videli, lebo to teraz ma všetci ignorovali, nebo som nejakým spôsobom no. zaujímavý, tak chcem teraz toto. A myslím si, že tie chemické reakcie v tom mozgu proste nefungujú tak, ako by mali. Čak ako áno, homosexuáli tu boli vždy, lesbičky to boli vždy. A však, nech si každý jebe, koho chce. Bisexualitu boli vždy, aj to trans. Aj. a hovorím, nech si aj každý jebe, koho aj chce. Aj takto, to je od nejaké dan, sa radilo, ale to, že si pomali, že transsibirská magistrála je... riadená, strelatý kokos ale to je s ascendentom že... v čeli. Dobre. He? To bol dobrý voník. Všetko, no, čo som no. Optimus Prime. Veď mm. no, akože... A, a to tu je to, k tomu iba, že nejaké volanie o však to presne bolo takto so samovraždami. Že samovražda... Každý, kto by chcel spáchať samovraždu, tak ja ju spácham. Veľa z nich je len proste taký, že sa bude upútať ano. pozornosť na to, ano. že niečo sa deje. Že nechcel sa Lebo reálne človek, ktorý o tom nechcel rozpráva, že, že to chce spraviť, to nikdy nespraví. A keď aj sa pokúsi, tak, tak to, vie, že tak, sa mu to nepodarí. Lebo ľudia ľudia presne vedia, ako môžu skočiť, aby sa zabili. No, ano. Že keď ako sa chcú zabiť, a takéto. zabijú. to tu rozobrať samozrejme, ale že... Mi to hovoril aj kamarát záchranár že, že veľmi veľa takých. To je volanie prípadom, o pomoc. Áno. Ja, Máme že väčšinou tí ľudia potom na psychiatrii a riešil sa, lebo tam niečo ano. bolo za tým. Takže. Lebo akože... Nech si robí každý, čo chce, ale presvedčeme o tom. Jedna okay. žena povedala veľmi krásne, chceš byť lampa? Nie problém, povedz mi to, ja ti tam zamontujem tú žiarovku do ryti, ale nepresvedčujeme o tom, že to musím chápať. Áno. Proste. Poď uh -huh. si, čo chceš, bude aj pes. Rob si, čo chceš, ale proste zavre, tými dverami. Ale ne, že ty ideš dvermi. na ulici a začne na boč... teba čajka štekatý kokot. Ale to je presne o tom pochopení. To je to pochopenie, čo nám Slovákom veľmi chýba si myslím, pretože, pretože ja tu a to, to stretám aj v mojej tvorbe aj s týmito vecami, vie, že niekto mi povie, že nepáči sa mi to video. A je to, tak kokot, ale vieš, úplne nechutne. Hovorím, že kámo, veď, ale to sa nemôže páčiť každému. Ne, že preto to, ja je. by som bol veľmi rád, keby si to páčil každému, ale sme iní. To by bolo moc aj. jednoduché. Áno, ale proste aj toto, vieš, že nepresviečaj ma. Aj tí ľudia, čo píšu politické veci. No. Kamu, to je tvoj názor. Keď máš rád Fica, maj rád Fica. Keď máš rád Matoviča, maj rád Matoviča. On ja si môžem priznávej. mysleť, čo chcem o tom ale nevsugeruj mi to, že ja ho mám rád tak, mať má takisto, lebo proste lebo ano. proste preto to, preto to, preto to, preto pre to. A hen ten toto, toto, toto. To. No čo pre to presne vlastne to, že v mafiáni, zlodej, kokotiny, pičoviny a kore. A ja no. proste nechcem byť tohto súčasťou reálne. Nechceš, ale bohužiaľ musíš byť, lebo my sme v tomto tak pozadu ako národ. Proste naprogramované ovečky. áno my vieme, čo jediné vieme, sa stiažovať a píčovať. To, no, ide to si ale, a na hlas a pred čo ale, najviac ľuďmi. Ale nie len ako Slováci. To my máme to, v slovanské národy to majú mentalite celkovo. Mm. Nedaj Bože, sa takto ozveš. To si píči. No. Pekne to sa vráť domov a stiažuje sa. Ale čo? Mrzí ma to dopíči, lebo... Ale možno časom za 200 ľudí, 200 rokov. na to, veľa ľudí na tom to, to vie pohorieť. Veľa ľudí, na veľa ľudí to vie psychicky vplývať, vieš a tak a že poviem to, poviem to že ja som napríklad na začiatku kvázi svojej kariéry nech tomu to základ, tak, oh, aj, dajme tomu že na začiatku, som robil videá a ľudia mi písali, tak ja som s tobou reálne, že máš sa mi dvíhal tlak, že som mal taký adrenalin, som cítil taký, že, že ako mu tomu človeku vysvetliť, že proste, že, že kam ho vedeli, ja nechcem byť tvoj nepriateľ, a ja som mm -hmm. Áno, keď som nikomu nesympatický, je mi to ľúto. Tak nech to nekúka. Lenže zase my sme aj Slováci takí, že my si chceme robiť my chceme kúkať cringeové veci, lebo sa chceme vytočiť. Chceme to Áno. robiť sami od seba. Tohoto. Áno. A preto som hovoril, že kamo, veď je to fakt ľúto, že ti to nevyhovuje, ale tak to nekúka alebo niečo, ale prečo mne ideš to piči teraz nadávať a na one, že... No my som z taký, že odstupom času, kamo, je zo mňa taký flagmatý v týchto veciach. A tu treba mať a ešte piči. jednu vec ti poviem. Mám som jedného čava, čo mi písal veľmi škaredé veci. To no. Bolo to kvázi až extrémne osobné z jeho strany ku mne. Uh -huh. Ja, mám o ňom, ja mám o ňom zistené, že všetko. Ja mám o ňom zistené všetko mamu, tatka, sestru, jeho zamestnanie, zamestnanie rodičov, adresu, všetko. A to mi písal, pozor, to mi písal cez pojebaný fake. Uh -huh. Takže, treba aj toto ma zreteli, že nej som kokot, ja teraz nejdem vyvražiť rodinu alebo niečo, vieš, ale som dostal som sa do toho bodu, I mean, kedy to, mi to reálne začalo že vadiť, už to bolo naozaj, že moc. No. tak som si proste, dá sa to, ľudia, nebuďte kokoti, dá sa to všetko zistiť toto. Jasné. Preto keď napíšem e-mail alebo správu cez fake, že v tej škole je bomba, tak hneď ti dojdu vykopnúť dvere do piči, Prečo? lebo proste za to dá nájsť jednoducho. Takže nechápem, na čo to je dobré. Silom až takto toto mocov nevieš? Sú ľudia proste, ktorých to živí, baví a budú to robiť vždy, lebo však to je aj vidieť napríklad na TikToku extrémne, mm. že tam proste ten hate extrémne, a, však, no. ale áno, aj. Fej, to je jedno, na každej sociálnej sieti, ale na niektorých je to menej, na niektorých je to viac. A proste ten človek si dá tú námahu, že dojde ti pozrieť ten tvoj profil a napíše ti tam, že si píča. Kapíš? Keď si ľudia môžu zaplatiť za to, aby ti došli vynadať. To je ďalšia vec. No. Teraz so... si robil z toho píču uh, Trump vlastne, lebo je Larry Johnson, taký komik. No. Proste Trump mal nejaký pri, pri, uh, príslov. Príslov? No to je jedno, no. príhovor, pardon. A <coughs> začal mu tam kričať proste ten Larry, že Trump je rasista. Onže, o oh môj Bože, je to tu zás. A kúkol sa, že kto to je tentokrát. On že, Larry, na čo si tu? Povedali, že im dajú mi 5000, keď tu budem kričať veci zle na Trumpa. Wow. wow. Veš, a toto je tá pičovina. Stop akože možno je to bullshit. Ale, som... ale som, sa mi, ak sa to celé úprimne skončilo, vieš? No? Uh, Povedal ja, on to robí takto, že proste on počul o tom, že keď bude niekto nadávať na Trumpa, že mu dostať 5 litrov, tak tam išiel kričať. Mm -hmm. Top. A Jaké bol... rýchle zárobky. A ja si myslím osobne, ako, že je to môj názor, že tak funguje tie protesty v dnešnej dobe. Niekto tak celkovo. Do určitej miery. Do, do určitej miery, Zase sa možno nájsť niekto v komentáru, kto si bude myslieť opak. Aj ano. to je normálne. Proste len ako, že aby mali všetci ľudia rovnaké banery a všetky rovnakým písmom, len iná farba, v hej. tak je to také akože... akože... Myslím si, že dôležité je, že každý môžeme mať vlastný názor, každý si treba. môžeme mysleť, čo treba chceme, ho akceptovať. každý sme iný a treba sa naučiť ho akceptovať. Nesúhlasiť, môžeš povedať, že mm, sorry, vieš čo, ja mám iný názor, nesúhlasím s tým tvojím, je to takýto a takýto, ale však dobre. Mm -hmm. Sme proste dva ľudia. Ale ne, že ty povieš svoj názor, človek si ťa ešte ti vynáda, zablokuje si ťa, ešte sa s tebou nebude baviť. A potom, potom som zažil aj také, že, že vyslovene, že ním konkretizovať, ale tiež to v jednom podcaste, že proste položila sa otázka, došiel, došiel, teda položila sa otázka, s tým aj jeho postoj a jeho názor, z druhej strany došla iný, iný názor a on automaticky, ten, čo sa pýtal, upravil svoj názor a povedal, že hej, vlastne áno, áno, áno. Že také až vtieranie, že a chcem sa upraviť, hey. chcem sa, O, o, to o, je manipulárstvo no, také no, že to prie, nemám že... vlastný názor, mám taký názor ani... ak majú ostatní, aby ja som bol zapekného. No a teraz otázka je, že či sa hambím za svoj názor alebo či sa bojím mať vlastný názor neviem si ho vyargumentovať ten svoj názor alebo, že o čo ide to sme ešte zaujímať alebo je iba proste, že, v, v, spoločenská. Les. Veš? To je, že spoločenská situácia to dáva tomu ja človeku si... a to sú ľudia, ktorí proste sa riedia podľa toho v akej spoločnosti ľudí sa nachádzajú a čo z toho vedia vyťažiť. Preto to sú ty To si generálne na tú situáciu. Lebo Ty, keď budeš, príklad, poviem, že budeš mať v, v podcaste Fica a budeš chcieť Ficovi lesť do tak budeš súhlasiť s jeho otázkami. Keď tam budeš mať Matoviča, budeš súhlasiť s jeho odpovedem, Alebo sú to potom ľudia, ktorí sú naozaj, že ani nie že hlúpi, ale že fakt, že bez názoru, že nevedia si vykonštruovať vlastný názor, a prispôsobujú sa iným ľuďom, že, aha, tento by to, no dobre, tak ja s tým tiež súhlasím. A vlastne na druhý deň sa zistilo od niekoho niečo iné, om, tak vlastne súhlasím s týmto. No. Že nevedia logicky vydedukovať mm. vlastne. Na... A na takých ľuďoch sa najviac smejem, lebo to je vidieť, teraz už neviem, či to, lebo si to tak ale na Facebooku to bolo <laughs> strašne vidieť, Ako... že jeden deň status taký, na druhý deň taký. Hej. A, peš, a tí ľudia, nenávidím toho, ale vlastne, ale urobil toto, takže je super. No, a to je dnešná doba, bohužiaľ. A... Je to strašne ľahko vidieť na tých ľuďoch ktorí proste si nevedia. Ano. Nevedia sa zastať toho svojho názoru. Propaganda funguje veľmi dobre. Hey. A ešte stále... si myslím, že by človek presne preto, lebo že tá propaganda stále silne a silne a aj všetka no, cenzura, no. Aj všetko cenzúra a všetko, by človek mal na svoj všetť rozum. Presne. Ano. Ničím neovplyvniteľný kvál. Však halúz je napríklad to, že raňajky vymyslel jeden Američan a vytvoril to ako propagandu ako raňajky. A ten istý človek vymyslel, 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 propagoval aj cigarety, fajčenie. Kávička, cigaretka, ránečko, dobre. Takže spojil mm -hmm. dve, dve závislosti, vytvoril. Výborné. Dobre, ľudia, nieký, neexistovali, nejaký neexistovali, Páči sa mi, ak sme sa od veľkosti penisu dostali až po politiku. Ale ľubí sa mi to, ľubí sa mi to. Super podcast. Lebo Užasné. ľubí sa mi aj to, že, že m, jednak sa tu bavíme úplne, že otvorene. Myslím si, že keby som mal iný názor, ako máte vy, tak ma, neopičujete. To oh. si extrémne cením. A ďalšia vec, že aj sa tu bajme o tých tabuizovaných témach, hlavne o tom, že sexuálny život takto, lebo fakt, že to je nutné riešiť. Áno, je. je. Dávať. A hlavne je to fakt, že... A, vieš, a, a zase, zase sa môže nájsť niekto, do komu sa to nebude ľúbiť, kto má úplne iné názory na to a povie mi, že čože ty si mal veľa báb predtým, ako som mal frajerku, tak ty si kokot. No. Tak ty si úplný kokot. Či, ale, ale máš frajerku, no, nie. Ale... A, áno, a má... ešte aj nebude mať ani frajerku ten typek. A, áno. <laughs> Alebo nie. Môže byť, môže byť veľa vecí. Ja by som hej. bol strašne rád, keby, keby, akože je to také, že vždy, keď vidím tie isté čísla 11, 11, 22, 22, tak si prajem, aby proste vymizol hej, kokod, lebo to je, to je bolo super. A vieš, ako, ako dobre by sa vám žilo, keby že proste je tu rádo, smiech a v kuse. To je bolo geniálne. To je bolo fakt, že geniálne. Toto je vec, ktorá, v, akože v tajci sú, akí sú. Oni, pokiaľ ide o peniaze, tak proste neznajú bratra. To ne. Mm -hmm ale čo sa týka toho, že usmievavý, úprimný, väčšinou ti povie pravdu, všetko. Áno. Že nezavádza ťa ten človek. Vieš, on ti povie, že proste toto sa mu nepáči a ide. Pokiaľ nejde fakt, že o jeho veci, čo sa týka jeho. Počkaj, že oni sú na svoje peniaze a svoje to, tú rodinu a toto sú si veľmi hakliví. Ale zase na druhej strane, keď s nimi robíš alebo niečo, aj ja to viem aj zo vlastnej skúsenosti, veď keď sme mali tú kaviareň, a niečo som došla za smiley a hovorila, že budeme, od dneska sa bude robiť toto a toto. A ona na teba kúkla, že a to je dobre. Takto je to lepšie. A ja na ňu kúkám, že ale že ty tu nejsi na to. A ona nie, takto je to lepšie. A no, dobre, tak vyskúšame to tak aj tak a uvidíme. No. Jak to bolo lepšie? Podľa nej. Tak jak povedala? Áno. No vidíš, super. Hej. Ale proste, že ne, nenehala ani dohovory ne, tak to podľa mňa. A že povie si ten svoj názor a pomôže ti, Lebo alebo toto keď majú nevieš. majú ľudia v dnešnej dobe, preto aj sú nespokojní ľudia v zamestnaniach a tak ďalej. Hej. Proste, alebo robia to, čo ich nebaví a nevedia si povedať svoj názor. Áno, ale oni ti vo veľa aj pomôžu, ona sa usmeje, ona aj keď niečo sa nepodarí, alebo proste rozbilo sa niečo, alebo tak, tak hi, hi, hi ha, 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 vie, že, že nevadí, však opraví sa to. A keď sa niečo stane, mňaukajú. Keď ti padne niečo, tak oni že mňaukajú. Oni nie powiedzą, że jeżyś pomoc, nie wiem, co jak mi, że, ale że że, że, boże, że, Kikajcie cię że... miau, DO <Mniau> <tylem kochaj _dohol> posledne, może to trošku do pici miau. Było można to poślene, czy troszkę kuszyć, do picia. A po wieś jak? Miau, twarz Miau. Maciek miauka Ešte sú tam, Peti, nejaké otázočky? Uh, už Alebo sú tam není, také, že... uh, nejaké politické Kto by ste ešte chceli. v rýchlosti zodpovedať. Myslím, že už tam nie sú žiadne použiteľné otázočky. Máš aj? Nie. Určite? Nie. Kýbal som používaš na pery? Labelo. Dobre. Honil si si niekým, niekým známym? Nie. Na celebritou? Maroš máš sa počítať? Áno. <laughs> OK. Nemám Ako pekú. si vysoký? Napíšte. 172. Dobre. A to sú najlepšia poloha? No, no, som no čas toto, je, toto je dobrá otázka. Ja mám rád, že ležím a vlastne dievčana na mne e, s rozkročenými nohami drepuje. Tedy vidíš aj tecky, aj púčky. Okay. To je proste pre mňa asi najlepšie. To je presne také, že mám uspokojené všetky tie svoje potreby, čo chápem. mám. Chápem. A môžeš aj chytať. Aj aj chy... oh. Ježíš, chápem. Super. To je dobrá poloha. To je povedaná dobrá zvátum. poloha. A je to také, hej. Nená. Alebo je misionára, ve, že uh. že kvázi ona rozťahne nohy na chrbte a ja som kvázi... Tope, na takže nej. čokoľvek, kde vidíš, chytá, že. Áno, áno pochopila vlastne si to, dobre, Jez. dobre. Ale toto to, to, to je také asi, že to ma najviac vie uspokojiť, myslím. Ok, super. Teším sa. Aj 69 mám veľmi rád. To fakt? Áno. Nenavidím 69 Fakt? Prečo? Hej, lebo si myslím, že to je pre 15-ročných ľudí, ktorí sa ponáhľajú, nemajú čas. Proste vyber si jedno alebo druhé. Nie sa ľúbi. a presne tam zase môžem uspokojiť, vieš, aj, aj prsty, aj vidím, aj... Ja to mám tiež rád. to je 69, to... super. No, Dobre, a máte niekedy, niekto, toto by som chcel, že máte niekedy také, že napríklad ty chceš toto a ona nechce toto? Že musíte tam, musí tam dojsť na nejakú... Áno. Že... Tak? <laughs> Väčšinou uspím. Ne. <laughs> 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 toto alebo tabletka? <laughs> <laughs> Alkohol. <laughs> ja, takto, že imam, ja, že mierne prinusíš. No, mm. Asi nie. ani nie. Väčšinou sa dohodneme. OK. Asi, neviem, nepamätám e ja sa. ešte, 69 váš, mám rád, ešte? ale viem, že to ona nemá rada, tak proste... No. Ale veď obidve tie aktivity vieš rozdeliť. A je to to isté. Mm -hmm. No, není to úplne to isté. Je to také, ta chápem, ja to, je aj. hore, ty alebo Kika pri 69. Ona. Okay. Môžeme to, či, chceš to naopak vyskúšať? To je ako kokotina naopak. <laughs> To ma, ale to by ma ona musela držať proste takto za nohy. Nemusela. Tak by si kláčala. Ale... Čiže tak, jak si, len sa otočíš. Len sa vymeníte, vieš? Len ti vysí. To kokot by mala, víš, jak hojdačík. Počkaj, počkaj, počkaj. Jak háčik by si mal kokot. No áno, tým pádom ona by mne pozerala do ryti. No? To je dosť nepríjemné. To je dosť nepríjemné. Ale veď ti aj tak že... pozerať pozera do ryti. <laughs> a ešte si predstav, že by... Vieš, tak, je, ty si takto s nohami. A ona by urobila také, že... <túce> a že fukla. by ti fúkla že kamo, toto keby sa stane, že mne niekto fúkne do riti, ja ti poviem na rovinu, že ja len nenávidím, keď mne sa niekto len okolo riti, že len mne len prejde, že rukou, alebo ma len štrajkne, ja som staž zidlý na počkaj, keď ti to v base Počkať, počkať, keď fúkneš mačke do rytí, tak je to prejav lásky, takže zase na druhej strane. No, si to zváži. Koľko? 40 Chodil ročných... Policia, koľko mačka š... mrabil, že... Koľko 40 ročných Jozefov z dediny toto práve teraz ide zobrať svoju mačku. A ide jej fúknúť do ryti. <laughs> po sexy. Fúkať, nie, jebať. Akože želej, že... Nie, chcem sa ešte ja vás jednu vec, že, že ako napríklad, vy ste spolu 7 rokov? No. no. Ako, ako často napríklad uh, spolu jebávate? Ako kedy? Že? To že... záleží individuálne. Ja? No. Niekedy. Ale určite na začiatku vzťahu to bolo, že veľa a teraz to ochladlo. A Nej, prietek... my, máme, my máme také etapy, že proste niekedy... Niektorí... Ale to je to asi stále rovnako inak, že to rozložené. No. Hej, že je taká etapa, že niekedy aj dva týždne alebo týždeň proste nič a potom, no. potom zrazu za týždeň 3-4 krát no. bez problémov. No. Hej. Okay. Že, že podľa mňa sa to nedá nik... V žiadnom vzťahu sa to podľa mňa nedá špecifikovať úplne, že... Mm -hmm. Áno, každý jeden deň už 3 roky v kuse. Že Kam, niekedy si kamaráta. chorý, niekedy máš kramy, niekedy sa ti nechce, niekedy nestíhaš, niekedy zaspí ten jeden. Ja mám kamaráta, on má ženu a dieťa, oni sú spolu asi 9 rokov a na 10, oni spolu jebávajú, že no. A netrepe iba? Čo? Netrepe? Ne. Ten kamarát je taký, že on to proste vyžaduje a tá žena to takisto isto že proste, že on keby nemá sex, tak to je, že... Ale vyslovene, že, že ich to baví. baví ich to, to že, že im to, ano, im to že normálne. normálne. Ale to už je potom také, že im stačí tá, tá že to no, není že ani že, no, ani, že rýchlo. Asi áno, napríklad aj mňa ja som zistil, že ja mám tiež etapy, napríklad, že niekedy, že chcem sex a niekedy napríklad potrebujem iba, že sa len že, že, sa porobíme o navzájom ručne, hey. stručne alebo takéto, že aj, to, aj, my to tak máme, že proste niekedy nie ani jebačka, ale proste lízanie a no. pajčenie a to. Hej, no. Že masturbácia vlastne. No, nie, som rád, nie je to také... že ste mi takto povedali, že to je pohodne normálne takto. Lebo zase o tom sa nebavím s kaucikým, vieš, ale keď už sme tak takéto Nej. téme a s vami no, sa jasný. poznám kurva dlho už a všetko, tak... <coughs> Dobrý podcast, kurva, ľubí sa mi to. Ľubí som sa radi, mi to. Že sa ti to Fakt. Myslím si, že to má aj využite dobré aj one. Fakt, že... Hej. že sa napozývate veľa ľudí, nech sa o tom rozpráva. hlavne možno, že by dobre bolo, ne, nebolo odveci sa uh, napozývať aj influencerov a známych ľudí, nechaj oni proste o tom no rozprávajú, ja nechaj tie ich ľudia vedieť. Áno, však práve preto... Všetci známi ľudia, prídite k nám. A týmto ukončíme dnešný podcast. Áno. Dobre, tak vážení, ďakujem veľmi pekne, že ste boli pri ďalšom podcaste uh, Stories Dory. Ako som začínal, tak by som uh, teda chcel ukončiť túto epizódu môjho podcastu uh, s Markom Úradničkou a, uh, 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 Peťou Úradničkovou. a <laughs> uh, dúfam, že sa vidíme pri ďalšom podcaste. A uh, nič, no práve vám pekný deň a sexu zdar. Choboty hore.